Mať svoj kúsok raja, kde môžete hocikedy odbehnúť, relaxovať alebo tvoriť len naozaj náskok od ruchu mesta. Ponoriť sa do prírody, počúvať spev vtákov a keď chcete, tak aj rovno po celý rok. Áno, aj takéto miesto, kde sa viete postaviť a dokonca podľa vašich predstav máme. Kde? Pozerajte sa ďalej a vitajte. Len 600 metrov od chaty Klatovianka, alebo ak chcete len 8,5 km od mesta či 14 minút autom. Prístupom po asfaltovej ceste v Nižnom Klatove v časti Mlynky. Pod lesom, odkiaľ si viete vybehnúť nielen na huby, ale aj pešo alebo bajkom až na Jahodnú, Alpingu či do Hýľova. S malým žblnkotajúcim potôčikom pretekajúcim priamo cez neho. Nádherný, rovinatý, veľkolepý, až 15-árový, pekne presvetlený sťaby uprostred lesa. Pozemok, o ktorom ste už dávno snívali a kde elektriku už máte privedenú rovno na pozemku, stačí sa len napojiť. Ideálnych rozmerov, 25 metrov na šírku a dlhých až 64. A keď sa pozriete na vôkol, takých, čo si svoj sen splnili, tu nájdete tiež. A zastavať ho môžete až do 20%, čo pri jeho výmere 1505 metrov štvorcových je naozaj pohodlne veľa. Tak ako? Budete to práve vy, ktorí si postavíte svoje hniezdo pokoja a relaxu uprostred prírody pod lesom, len kúsoček od mesta, kde si môžete odskočiť hocikedy aj po celý rok? Zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.